Čiže ja vás vítam u takého čudného challengeu, kde budeme len TNTčkovať. Presne takto. Aha, no. A musíme sa zabiť v kreatíve, keď ja viem, ako to urobiť, ale... Ja nie. Musíš sa prekopať úplne až k bedroku a tam spadnúť. Dobre, idem na to. To je super, trhnuté vedľa seba, pozri. Seba. Ukáž? Čo je? Pozri. Aha, fakt. To si takedy videl, Dano? Nie. A musíte dať like. Musíte. Keď dosiahnete, dajme au. Pomoc! Ja som tu zaseknutý v ľade! Ono sa tu hneď urobilo ľad. A keď dosiahneme koľko lajkov, Žižák? 20. Nie. Keď dosiahneme 10 lajkov, ja som spadol. Ja som zomrel. Jej! Ty som naozaj prekopal super. No, čiže... Keď prekročíme 10 lajkov, tak urobíme aj ďalšie takéto blbostičky. Presne. A keď to je až 28 000 lajkov, to sa nikdy asi pre mňa nestane, no tak budeme točiť čoraz viac videí. A keď to na nás narazil len tak náhodou, že pozrá si také videa a narazil na nás náhodou, tak náš kanál sa volá... GGman is back a... GGman medzera na sub? Tvoj kanál sa volá GGman na sub. Áno, a samou... Ja nemám kanál na YouTube. No mám, lenže na ňu mám samé, že samou Zizákovič sa páči, takže ja tam nemám ešte ani jedno video a ja chcem za toto video zverejnilo na tvojom účte. No, tak. Prosím? Nič. No, kde si, Žižák? Ja som ťa stratila. Ja som pohľad. Aha, tu si. Tamto potrebujem zelenú veľmi tak. Ideme pod Paldimen. Počkaj, nie. Idem pod Paldimen. Nie, urobil si to zle. Teď sa začína show. Počujem, to bol prvý materiál, ktorý som našiel. Není to nejaké malé? Ja viem, chceš Dano ohňostroj? Nie, ďakujem. Ty nechceš ohňostroj, vieš, ale nie akože petardy, ale ohňostroj s tým tyčiek. Mne sa to tu nestíha načítať. Ale vieš, že Bedrock nevedia zničiť TNTčka. Ježiš, poď sem ku mne. Ja robím ohňostroj, keby si. Ježiš, dobre, ale ja tu mám dačo lepšie. A Dano? No? Chceš, že by som mohla byť petardy? Nie. Ja som pod svetom, to vyzerá to jak pekne. Bože, je tam také tmavo. Áno, veľmi. No ale poď sem ku mne. Letíš? Letím. Čo je? To je tá foto, z ktorú som sa tu dostal. Si nejaký čierny Žižák. Nie, ja si tu robím smajlíka. Pozri! Tyjo, vidíš toto tu čierno? Ups, ja som spadol. Nie. No tak. Prečo tá voda sa mne tece, Danika? Áno, ďalej. Ja si tu robím smajlíka. A ja už som zabudla, ako sa robí ten môj. A ja viem, ako sa robí ten tvoj video. Nie, počkaj. Robím ten toho A ten, kto by vedel, ako sa natáčajú videá na P4K alebo Xbox 360, tak by som natočil aj GTA 5. A ja by som natočila aj Need for Speed. Need for Speed alebo Little Big Planet.
Lebo on má zás PS4 a ja mám PS4 aj Xbox. No. Prejdem hore. Danko, chceš zlato? Nie, ďakujem. Čo? Mne sa to bagla. Pozri na môjho mega smajlíka toto. Moje. Taký blbý. Pozri. To ako si mal potom. Nie, tento. Ten pekný taký je. Tento je krajší, Dano. Dobrá, že hej, ten som robil. Oh my goodness. Protože môj majirec. Dano, pozri, môjmu teču červené sliny. Ježiš. Pozri, ja mám ozad. Láva. Fuj. Láva. Danko, lávička, Ona nedotečie dokonca. Myslíš, že som v nej? Ja idem hore, mňa už mám bedro. Bedro je veľmi škaredý bol. Petro, kde si? A že som diamanty myslím, ale možno, že to bolo len voda. Nie, bol to gold s vodou. Som našiel gold s vodou, jej. Diamond, naozaj som našiel diamond. Díky. Ja tam neviem ísť. Ja tam nemám dovolenú zónu. Čo? Ani ja? Ako si sa tam tedy dostal? Aha, ty si sa z dola dostal. No veď, pretože ty sa tu na oškriela o blok. Vieš o tom? Čo? O aký? Aha, o ten veľký. No ja idem hore. My sme vykopali tí tyčkášku bedroku. No. Mega. No. Dá, na. Ja viem, ako obrníme náš hrad. Myslíš na to, čo ja? Áno, myslím. Možno. Možno aj nie, možno aj nie. Ale čo si ty myslel? No, vidíš? Nie tako dlho. Obrníme ho s bedrockom? No veď ja by som mal taký podobný plán. Kde by sme, aha, tu je náš hrad, budeme len taký hrad, ne? Taký? A bedrock by... Áno, chápem ťa, taká box. Bedrocková stena. Hej, to taký box, áno, chápem ťa. Nie. Taká bedrocková stena okolo celého hradu, no menšia troška. A tu by bola ešte tak asi... Áno, robím ten box. A tu nás zase bola taká istá vysoká. Áno, robím ten box. Áno, robím ten box, neboj sa. Dúfam, že ho robíš len. Až takto vysoko. Áno, aby na celý hrad, nie? Aha. Ježiš. No, okrem toto. No, to vyzerá tak čudne, to jeho... Oj. Počkaj, to je len testovanie. Že to je testovanie, či to funguje, tá stena, alebo nie. Dáno, ono nám to zničí hrady. Aj nezničí, nič nezničí. Nič nám to nezničí, veď uvidíš. Vidíš, nič nám to nezničí. Pozri, zničilo nám to, tu mám. Za bedrockom som. Áno, super, aj tuto trocha dám, keď to chceš, no. Nie! Tak si chcela, aby som to dala aj za bedrock, no. No vidíš, to nám to zničí, vidíš? A teraz tam robíš, teraz tu nám postav presne ten list. Dobre. A keď postavíš dve, ty to hneď zničím. Nie, ale chceš mať ochranu, alebo nie? Nechcem, żeby toto bolo z bedrocku. Dobre. Dobre, bude to z bedrocku, a je takýto. Prosím, ja som tu robil lízatko. To bude taká... Dám si tam bedrock. Michael Jackson. Neviem. Tu kde si ma? Nie, pomoc. Sam Ježiša, jestli on ma tu uväzenil. Mám tu len okienko.
Takže Pomoc. Samo pomôže mi sa dostať. Aha. No to už stačí, aby sme celý svet mali z lávy, nie taká obrana. Dobrý nápad. Jo. On fakt dáva tú lávu, no. Láva je dobrá. Ty môžeš, že okolo teba na lávu, a ono ťa to zabije. Ja veď si povedal, že dáme okolo celého sveta lávu. No hej, Ty no. si to len dávaš ku stenám rád. To. Sakryš. Nám zhorí celý. A čo veď, čože nám zhorí? A ten autor, kto to videl, to robíme s každými svetami, dobre? Hej. Napríklad aj to, môžem celý hrad zničiť? Keď chceš. Jo! Chceš mi pomôcť? Ty tyčka. Aha. Tak to by si už nebral, že? Čo? Ale uvidíte, autor, toto bude, viete, ak krásne. To uvidíte, ako keby ste videli. A ja idem robiť aj Eiffelovú väžu. To bude také krásne. Uvidíte, autor. Dúfam, že ten autor sa nás nezabadne na Hiomas. Nie. Ale Dano, keď nám dojdú mapy, tak ja si môžem spraviť novú. Ty už si to odpálil. Ale nie tvoju Eiffelovku, nie. Tak to a idem... Nie, ešte to neodpáľuj. Tak to ešte idem robiť taký ohňostroj. Aký ohňostroj? Autor tejto mapy. Dúfam, že vám toto líbilo, pretože my všetkými... Ty už si to... Dano, ty si zničil moju... Nie, ty si zničil svoju posteľ a moju si nechal, díky. Moja posteľ. To čo je za ohňostroj? To není ohňostroj. No dobre, idem to urobiť tak aj ja. Ale troška ďalej, dobre? Tak 20 blokov. 20 blokov nikdy. A možno povieš, kedy to zapálim, pretože to je autor mapy, bude to veľmi pekné. Alebo diváci, asi tak, čo sme mali na jednom videu, čo vytralo strašne pekne, ale bolo hrozné. Sme mali toľko lajkov, že sa o tom nechcem ani zmiňovať. Wow! Ohňostroj! Peku! Ale mám na vyhodené peniaze! Kde je môj... To, veď som... ja som ti nezničil posteľ, ale musíme ju zničiť. A ja zničím tvoju. No tvoja už je zničená. Aj tvoja. Nie. Som TNTčka. Tento challenge sa volá TNT. Blízkosti je príšera, nie? Ja tu dávam dole rybenku. Ja ešte je tu jeden na posteľ. Dano. No? Ja ju odbuchnem, dobre? Hej, keď chceš. Jedno TNTčko, dúfam, stačí, ne? Nie. Dobre, je tu. Posteľ vybuchol. Tak, zabil som všetky rybenky. Aby tu to... Ale schody prešili, musíme ich hneď zlikvidovať. Čo? Prečo tu nemajú eskalátory, ale schody? Že by to bola budúcnosť. Asi. Nie, skladíky vybuchli. Pigmenta a slajma. Skeletóna. Skeletón nemôže byť preživší, že? Ale títo mobovia, áno, čo tu budem spawnovať. Pigmenti. Áno, aj creepery, jasné, že aj creepery, veď creepery. No, creeperovia. Hej, creeperovia, oni sú úplne mega. Oni sú úplne mimo. A potom ešte zombie. Ja to dám viac creeperov a zapálim to. Pozri sa na tohto výnimočného zombíka. Pozri sa tu na ňo, pozri, vidíš to? Ich to nezabilo, veď ty creeperov tu malo akože, Dano, robím jednu cool vec. Akú? No, vidíš.
On to má enchantovaný zlatý meč. Creeperovia vybuchli. Hej, prečo si im to urobil? Nie, nevybuchli. Čo si mi tu hovoril klamstvá? Nevybuchli. Dobre, nevybuchli všetci, ale máme. Viac creeper! Creepery sú naši. Dano, No? že sa nedá oenchantovať motika? Aká motika? Hociaká motika. Dá. Nedá. Ale na čo by ti bola oenchantovaná, že? Kámo, Pigman musí zomrieť. Choďte, pigmenovia. By sa stalo, keby som hodil jablko z pigmen. Ja viem, tvoj ex-payment zombie ho nemá rád. Máš ich do tohto ohňa. Dobre. A ja ich chytám. Ešte hodím tam celý stak. Ja som nechytil ani jednu. Vieš, ja to hodím tak rovno. Ja som chytil 0. Ja som chytil. Ja aj tento kúpeľ mám rád. Čo? Ako Pigman, že ja som ich zhodil do lavice. Hej. Dano, a viem, ako tu nás zničiť úplne všetko. No ako? No počkať, naspawnujú tu veľa zombíkov, alebo tak, dobre? Creeperov? Dá som povedať, že... Dobre, aj creeperov, proste všetko, čo je živé. Aj stromy? No, a čo sa hýbe, dobre? Aj leopardy? Áno. Dobre. Aj Batmanov? Viete, keď je všetko, čo sa hýbe, no tak aj Batmana tu musíme mať. Dobre, to už by stačilo. Nie, počkaj. Ja tu robím port, tio. Čo im tu robíš? Pozri sa tu ku mne. Dano, bude tu masaker. Počkaj. Ty ich nezabíjaš všakže. Ale takto ich zabije. Dano, Aha, ale zombíci horia. Dano, ide za chvíľu spavniť. Čo? Ty to nemyslíš vážne? Ježiš, Vider. Nitko, set, dáme nula. Čo? Tu nefunguje time set. Áno, ale ako ho dáme dole? Pozri, ja ho dávam. Nedávaj ho! Prečo nie? Je mu také romantický pohľad, ako ničí Vider všetko. Prečo si ho zabíjal? Vider, ide na teba. Ja zabij všetky. Dano, a veď on to čo viac zničí, pretože on utočí po všetkom živom, čo sa hýbe. Chápeš? Takže on proste, takže keď mu tým naspalujeme každého jedného moba, aj prasata, tak on ich zabije. Aj koňa? Áno. Oh my god. Troška už to tu vybuchne, Danko. Ja tu s F1 ukazujem, ako tu Vider ničí. To je zaujímavé. I believe I can touch the sky. Vider, lava! To som ja dal, jej hlavička. Ty Pigman, koľko tej hlavy? Tak, Pigman je hlavy. Ja zabíjam Videra. Čo, prečo? Nezabíjaj ho, aj keď ti pomáham. Ja zabijem teba místo Videra. Nie, nezabij ho. Ty nechceš, že tento hrad skončil v troskách? Chcem. Trocha nechcem, trocha chcem. Ty si ho zabil? Nie. Dano, keď ho zatiaľ, kým ho budeš zabíjať. Jej! Zomrel.
Nie, on tu ešte je! Ja som zapadol druhého. Ježiši, preč? On také, vieš čo, ja idem z tohto hradu preč. No veď, Dano, veď my sme si chceli postavať vlastný dom, dobre? No, idem preč. Preč. Ja idem za tebou, dobre? No, toto by sme už mohli ukončiť, lebo tento hratónu, to je už po ňom celý. Nie, ešte sú tu boky, Dano. Ešte spálnim tretieho videa a môžeme ísť na nový dom, dobre? Nie, potom už ukončíme. No, poď sa zaradiť. Počkať, spálnim tu ďalšieho videa, ne? No, Takto. čiže zatiaľ. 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 Čau. Čus.